Atentátnik chcel byť politikom. Neuveríte, koho podporovala organizácia, ktorú založil. Atentátnik Juraj C., ktorý postrelil premiéra Roberta Fica, je jedným z tých, ktorí sa pokúšali založiť hnutie proti násiliu. Juraj C. spolu s dvoma ďalšími ľuďmi však túto svoju ambíciu napokon nikdy nenaplnili. Aké ciele mala byť? Mať strana. Hnutie proti násiliu ako organizácia s ambíciou stať sa neskôr riadne zaregistrovanou politickou stranou vznikla 7. apríla 2016 v Leviciach. Jej spoluzakladateľom bol aj atentátnik Juraj C. Chceli uspieť silne protinásilnou rétorikou. Citujem. Priatelia, priateľky, všetci pokoja chtiví ľudia. Oznamujem vám, že 7. apríla 2016 na námestí Šolcovej Leviciach vznikol prípravný výbor hnutia proti násiliu. Koniec citácie. Informoval pred rokmi Juraj C. na stránke peticie.com, kedy sa organizácia snažila získať 10 000 podpisov potrebných na to, aby mohla byť ministerstvom vnútra zaregistrovaná ako nová politická strana na Slovensku. Spoluzakladatelia organizácie na čele s Jurajom C. vtedy aj presne podpísali, od koho očakávajú podporu. Citujem. Našou úlohou je teraz získať 10 000 podpisov tých, čo sú proti násilu všetkého druhu, od vojnového stavu až po domáce fyzické či psychické násilie na ženách, deťoch, starých ľuďoch, mužoch, zvieratách, násilia v uliciach, miest a obcí. Násilie je častou reakciou ľudí ako forma prejavu obyčajnej neschopnosti na stav veci. Buďme nespokojní, ale nie násilím. Koniec citácie. Namiesto 10 000 podpisov získali len 8. Pre petíciu hnutia proti násiliu bol ako kontaktná osoba uvedený dnes smutne známy atentátnik, ktorý v stredu 15. mája v Handlovej opakovane vystrelil na 59-ročného slovenského premiéra Roberta Fica. Citujem, hnutie proti násiliu nadväzuje na tradíciu hnutia verejnosti proti násiliu, ktoré vzniklo v roku 1989 ako odozva na možný vojenský zásah štátu rodiacej sa demokracii. Zdôraznil v roku 2016 iniciátor vzniku novej strany na čele s Jurajom C. Občania ich ambície podporili mizivo, pod ich petíciu sa podpísalo 8 ľudí. Organizácia Hnutie proti násiliu sa síce na stranu nikdy nezmenila, ľudia na jej čele s Jurajom C., ktorí za ňou stáli, však boli aktívni na sociálnej platforme Facebook. Jej profil bol vytvorený 29. apríla 2016. Na stránke sú vyjadrenia na spoločenské a politické udalosti na Slovensku. Kriticky komentoval politikov ako napríklad Igor Matovič, Marian Kotleba, ale i Martina Šimkovičová a spomínaných aj ďalších. Obsiahlo sa venoval kariére Šimkovičovej. V súčasnej ministerke kultúry osoby s Jurajom C. na čele venovali v júni 2016 skutočne pomerne tučný status. Kariéra ako sa patrí. Ironicky stojí v statuse textu, ktorý komentuje situáciu, keď sa Šimkovičová dostala prvýkrát do parlamentu na kandidátke hnutia Borisa Kollára Sme rodina. Veľkým vzorom bola Zuzana Čaputová. Naopak pochválne sa profil organizácie vyjadroval na adresu prezidentky Zuzany Čaputovej. Prvý príspevok na jej podporu, ešte ako kandidátky na post hlavy štátu, bol uverejnený 27. februára 2016. Bez nenávisti pre Zuzanu Čaputovú. Znie text príspevku pri skladbe, ktorú profil organizácie
venoval vtedy ešte kandidátke na najvyššiu ústavnú funkciu štátu. Posledný príspevok bol uverejnený pred viac ako 2 rokmi. Na facebookovej stránke Juraj C. uverejnil aj úryvok z jeho pripravovanej knihy Žalobaba. Táto kniha sa však nenachádza medzi jeho publikáciami. Po roku 2016 bol úryvok zverejnený. Vydal len jednu publikáciu. Niesla názov Fragmenty plus. V jeho ďalších publikáciách pracoval s cigánskym problémom a obhajoval Breivika i rozširoval jeho teórie.